Smerovky na hajzli, všetci. Ach jaj. Dávaj, ťahaj. Aj keď ste za všetko mali zaplatiť, tak vám nedostane nič. A toto sa... Len mu daj, poriadne ho daj. Aj keď si jebnutý, mám ťa rád, som predsa tvoj dobrý kamarát. Aj keď si ma prihlásil k jeho pistom, stále trepeš, stále len o tom istom s vyhuleným výrazom ako ala o tom, že ťa ďalšia žena ojebala. Si zase král. Čo robíš? Musel mi spomalu, to je píče. To má ozaj rúško? Ďalšia. Doď. Čo robí tento booster? Neviem. Bo aj jeho si dal boostera a už je piči. Jožko, si perfektne urobený. Si krajší než žaluď pred koškou, keď býva zatečený. Však choď, bože už. Ty kokos, to není možné! A že najlepšie je, že jeden deň len to a vodu, alebo nejaký teplý čaj, vieš, a tedy, že to má najlepší. Pán, to, čo si to rodí po ceste, nevidí nič. Pozor, ide von! 2 roky, potom sa učí chodiť. Ide Jožora! Tak choď, debilko.